Od víťazstvu ducha, noblesy a krásy, tak by sa dala v krátkosti charakterizovať hra Edmonda Rostana Cyrano z Bergeracu. Najnovšie túto veršovanú drámu s veľkým ohlasom odpremierovali v divadle Andreja Bagara v Nitre. A bolo sa veru na čo pozerať. Pripomeňme, že hlavnými postavami tejto známej tragikomédie je Cyrano z Bergeracu a dvojica zaľúbencov Roxana a Kristián. Cyrano v mene rytiera Kristiána píše Roxane zaľúbené listy a napokon sa sám do nej zamiluje. Postava Cyrána je pritom zosobnením rytierskosti, má však len jednu chybu, je ňou dlhý nos. Roxana nebude mať dôvod pohrdať. Keď ako dvojica zapôsobíme to. Spomenul som si už na nežijúceho scenografa Aleša Votavu, ktorý mal presne rád toto barokové divadielko z tých perspektívnych malovaných kulís, ktoré sa zmenšuje dozadu. Aj sme boli vo Fenice, vďaka nemu sa pozrieť v Taliansku na tom krásnom starom divadle a toto na tom celom projekte najviac oceňujem. Hoci ide o na texty náročné dielo, Nitrania vsadili na mladosť. Pod režijným vedením Lukáša Brutovského stváril postavu Cyrána Marian Biskup, Roxanu hrá Jana Kovalčíková a v role Kristiána sa predstavil Roman Poláčik. Určite budeš súhlasiť s tým, že ja som veľmi spokojný, že sme sa stretli a že nám to vyšlo tak, ako vyšlo, pretože najlepším kritikom je divák. To je jeden z cieľov pravdepodobne tej inscenácie. Pokúsiť sa prihlásiť práve k tomu, čo tá hra sama o sebe reprezentuje. To znamená nejaký ideál, ktorý je neprenosný do života, neuskutočniteľný, je taký antirealistický a je možný, ak tak v divadle. Preto aj takáto tvár tej inscenácie. Edmond Rostand písal hru v rokoch 1896 až 1897. Svojou heroickou komédiou vlieval do mysli divákov hrdosť na francúzsky espirit, odvahu, galantnosť a ochotu umrieť za Francúzsko s eleganciou gaskonského rytiera. Nitrania hru viedli v preslávenom preklade Ľubomíra Feldeka a je zaujímavé, že má čo ľuďom povedať aj dnes. Keď sa hovorí o láske a o kamarátstve a o cíte, tak to nemôže vadiť nikomu a musí to osloviť naozaj asi každého. Zo životnej skúsenosti som čerpať nemohla, ale mali sme vynikajúceho režiséra, ktorý dával naozaj veľmi konkrétne pripomienky a hereckí kolegovia dávali strašne veľa impulzov, čiže tímová práca. Text ako každý iný, akurát s tou výnimkou, že tu naozaj nie sú vhodné chyby. Keďže sa rímuje, takže sme na seba naozaj veľmi, veľmi odkázaní, aby sme boli v tomto smere veľmi profesionálni a viem a vidím na javisku, že to tak naozaj každý berie. Aj keď ide o klasiku, v závere predstavenia, keď Cyrano zomiera, diváci počas premiéry doslova tajili dých a prirovnanie, že by ste tam počuli aj špendlíkovú hlavičku padnúť, nie je ďaleko od pravdy. Je to taký dynamický Cyrano, taký ako keď Vysocký hral Hamleta, že proste je to naozaj to nie je umieranie také ospalé, ale tento nitriansky Cyrano umiera na plné gule. Musím povedať, že tak veľkorysú premiéru s takýmito kostýmami a s takou úžasnou scénou, ja neviem, čo si iný ešte môže trúfnúť na Slovensku, čiže takého. Krása nitrianskeho divadla Andreja Bagara je v tom, že tu môžu kohokoľvek postaviť na pódiu ako hlavného protagonistu a všetci sú perfektní. To, čo teraz uviedli, to je prvá trieda. Lukáš Brutovský, ktorý vlastne bol našim režisérom na škole, čiže vlastne my sme s ním spolupracovali ešte na škole, takže som veľmi hrdá. Fantázia, herci, klobúk dole, proste všetko. Fantastický zážitok, držíme palce, želáme veľa úspechov všetkým, nech to pokračuje ďalej.